správne hovoríš. Myslím, že to je dobrý. To ti jde. Že ja som také, neuměla som to nikdy. No ako? No koperi, som si říkám, že a slyšíš taky není dobrý. Že říká. A furt to není dobrý ještě. Že říká. To je těžký, že? No takhle, to však dá možná. No takhle. Co je to vypadá? Co je to vypadá? Já to celý den hlavně meškali hodinu prostě výčinu a prípravu, takže došli 8 asi. Takže paní vůbec tam, můžu být? No počkej, to je poslední v tomto apartmáne. Áno, potom ešte máme tú chodbu, ako sa oni rozdeliame na chodbe. Chodbu, výťah a... Výťah nemáme už. Výťah je škrtnutý. A už, áno, točili ste už výťah? Výťah je škrtnutý. Úplne. Ale celý? Netočíme výťah vôbec. Aha. Takže Recepcia chodba. Ale máme záber Jackovu. Čo? Jackovu zostaňme, máme záber, že sú zbytočné. Dole máme recepciu, ešte teraz ako sa rozídu pred... Mohol by si ísť vysvetliť, že iba proste rodina, 3 kusy, plus 2 kusy a pred tým ako pôjdu oni tam, ako sa sem prišli s kartou, tak proste vychádzajú z výťahu, oni má to tam hi Emma, nie, say bye, tak niečo tam je, voľačo. A ona je zakýva a oni pôjdu na tú stranu a oni pôjdu sem. Poďme vysvetliť situáciu. To mám podať Radkovi, Simonovi a Filipovi, Kamile. Áno. Simon hovorí po slovensky. No, ja určite. Ale co vysvetliť? Čo? Co vysvetliť? To, čo poviem. To asi nemá moc kamarátů, že? Tá Maja. Lebo ja tiež môžem, nie? Ako? Ja tiež môžu. A ty vieš, čo sa deje? Veď ty vôbec... Ja som prečítal celé. Celý scenár. No, neviem. Dnes. Áno. Takže mám to čerstvé. Predstav si, no. Takže... A ty taky? A francouzska teda ne, jo, Maja. Ty by si nemohol pomáhať No s ostrením, to už viem. Tomášovi? Zase to podobné? Čo? Končet? Viac menej. O malinko víc, ale to už moc. No používáš Magic Lantern? Právě v tomhle není nainstalovaný, Aha. takže školní foťáka nemůžu. A No, jest favu. chápu, okej. Odkud? Favu? Favu. Výtvarná. Aha. Okej. Škoda. Ještě trošku. Ja tady mám napríklad, jasne. Magic Lantern. Všetky to. No. Toto budeme musieť rýchlo predať ešte tú chodbu teraz, ako vychádzajú z výťahu. Predať celé nové na recepciu, koniec. A chceš, že to je Vybavené. na recepcii? Ideme, poďme, točíme. Alebo na slider. Aj ráma na Aj. Tak keď mi použiješ slider, to sa dá nahradiť ramenom. Počkaj. To stačí rameno. Ale dobré, ale on si to musí posadiať sa na tie statívy. Ja už budem si vysieť. Tak dajme iba ten slider, hej. Tak možno daj aj rameno. Budem šetrať, že sa stavia lepšie. Na těch Teraz tá ja hlasnú skúšať trošku, ale sú tam více. Myslím, že nejaká recepcia. Dobre, super, rovnakú energiu máme, kamera. Jede. Ocinko, po tretie, akcia. Can I go to the beach with you? Of course you can. Why wouldn't you? Come, let's find your armbands. Stop. Dobrý? Okay. Myslím, že jo. Dobre. Jede. Zvuk. Vybalovanie po piaté. A akcia. Reception. Where do you think?
Stop. Teď jsem se brzy otočila, ale tak... Kamera. Jede. Zvuk. Jede. Vybalovanie po štvrté. A akcia. Where are you going? Reception. Where do you think? A stop. Jede. Zvuk. Ide. Vybalovanie po tretie. A akcia. And the telephone is dead. This will be a holiday to remember. Where are you going? Reception. Where do you think? Stop. Dobre to bolo. Páčilo sa mi to. Jede. Zvuk. Mám. Vybalovanie po druhé. A akcia. And the telephone is dead. This will be a holiday to remember. Where are you going? Reception. Where do you think so? Stop. No, toto bolo. To je. Já si myslím, že tak se... Môžeme? Jo, kamera jede. Kamera. Super zvuk. Jede. Dobre. Vybalovanie po prvé. Akcia. And the telephone is dead. This will be a holiday to remember. Where are you going? Reception. Where do you think? Stop. Ešte raz. To sa nezabíja teba, keď sa dobe teda bola... Ono to tu... Chýba to, ako ide tu ten človek, takže ona vlastne nesleduje moc očami. Takže si... Tak zkusíš projít Filipiny a podaří se ti to. Aspoň, že by zašel, ten kufr může dát pryč, ne? Že stačí, když projde jenom... Prejdeš tady to? Dobre, ideme... Na Detail Kamila. To bereme zase z iného uhla, to bereme z... Staďalto? Staďalto. Ako sa ona otočí, keď on odchádza, takže máme iba detail na Kamilu. Dobre, takže staďalto to musíme zobrať. Odsud. Musím dať si vybalúť veci. Jasně, jasně. A ide detailný základ na Jo, celka. tady, když už on Tam odchází, jsme tak mali tady jsem dala tohle. Jo. A potom vlastně na ten jeho odchod jsem držela v ruce už. Dobre, a Ani- potom vlastne už si to len tak položila sem. Hej, jo, super. Takže tak. S tím telefonem. Áno, ako? Co zabírám teď asi? Teraz ako? Môžeme? Jede. Dobre. Zvuk. Ide. Telefón, detail poprvé. Dobre, môžeme? Kamera jede. Kamera, super. Zvuk. Ide. Voda poprvé. A akcia. Great. Water isn't running. And the telephone is dead. This will be a holiday to remember. Where are you going? Reception. Where do you think? No. Stop. Super. Áno, dobre si A mal. áno, dobre si mal tento. Aj ty si mala pekný potom pohľad nakoniec na tie šaty. Dobre. Si tak chodila. Odkiaľ Som ďalšie? dobrý. Super. Dobre, takže ďalší ideme záber. Ďalej máme to, hej. Jo. Tam s tým telefónom. Je tam na telefon? Áno. Dobre, takže kamera. Dobre, kamera. Jede. Zvuk. Ide. Vybalovanie poprvé. A akcia. Jupi! Easy, Emma! Great. Water isn't running. Emma! Is this my room? And the phone is dead. This will be a holiday to remember. Where are you going? Reception. Where do you think?
A stop. Max. Áno. Kamera. Jede. Zvuk. Ide. Ubytovanie po tretie. Akcia. Jupi! Easy, Emma. Dobre. A stop. Tak. Chci se na to podívat? Dobre. Ne, tak zvuk Aj je. tam potrebuješ ruku? No tak to stačí No jenom. pojď, klad. Má zvuk, můžeš to udělat. Ubytovanie po prvé. Akcia. Jupi! Easy, Emma. Great. Emma. Water is not running. Is this my room? Yes. And the phone is dead. This will be a holiday to remember. Where are we going? Reception. Where do you think? A stop. Ty si jak